Dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu podcastu Young Schoolers, v němž vítám hosty a významné osobnosti před 40. U mikrofonu je Tomáš Nezmeškal. Dnes se setkáváme s Pavlom Lošonským. Pavol je bývalý basketbalový hráč, narozený v roce 1988 v Bratislavě. Jeho výška je 2 metry 3 centimetry. Naposledy hrál jako útočník za Geosan Kolín, tady za Českou republiku v Matony NBL. Vystudoval University of California v Irvine, 28 let byl sportovcem, z toho 12 let profesionálním. Dnes je výkonnostním trenérem ICF a nadšencem pro mentální odolnost a optimalizaci výkonu. Přezdívku má Loši. Dámy a pánové, Pavol Lošonský. Ahoj, Pavol. Ahoj, ďakujem krásne za skvelé predstavenie. Já jsem moc rád, že jsi přišel. I když jsme kvůli tobě museli skoro vybourat dveře, protože když jsem viděl, jak se s tom 2metrovým futru jako musel ohnout, tak mě to nedalo, abych řekl 2 metry 3 centimetry. Jaký to je být takhle jako vysoký chlap, který se nevleze do dveří? Vieš čo, akože tak medzi baskeťákmi to není až taká nejaká veľká výška a som si to celkom na to zvykol, ale keď som vyrastal, tak jasne, že takí tí menší ľudia na mňa pozerali z dola a bolo mi to nepríjemné, ale človek si na to zvykne. Ja keď som bol decko, tak som pil veľa mlieka, takže predpokladám, že možno niečo, to je ten dôvod mojej výšky. Tak je to krásný, když koukáš na svět z takové výšky. Ty ses narodil v roce 1988 v Bratislavě, to znamená úplně vlastně na sklonku socialismu, takže předpokládám, že už si ho vůbec nepamatuješ, ale zažil jsi ty hot 90. Jaký bylo dětství v Bratislavě v těch horkých 90. letech? My sme neboli v Bratislave, my sme boli v malom mestečku v Pezinku, čo je 20 kilometrov od Bratislavy. Vinářský kraj. Presne tak, otec vinár, mama účtovníčka, takže akože z nejakej obyčajnej malej rodiny pochádzam. A ten život bol taký celkom jednoduchý, by som povedal. Ja som sa v 7 zamiloval do basketu a to bolo všetko, čo som chcel robiť, bolo len hrať basket. Takže moje detstvo som trávil v podstate vonku na ihriskách alebo v telocvični a toto mi ako keby ostalo ďalších 28 rokov. Určite tá doba bola iná, než bola 20 rokov neskôr a určite tá doba bola iná, než je teraz. Ale tak je ten svet sa mení proste a my sa musíme trošku prispôsobovať. Takže ty už vlastne od toho dítěte v první třídě věděl, že budeš hrát basket, což teď mě vlastně napadlo, jak ty to říkáš, basket v češtině se říká košíková. Košíková. Používá se to i ve slovenštině? Vůbec ne. Ne, tak jako se třeba říká kopaná, že, v fotbalu. Vy Češi proste máte radi tomu vždycky dať nejaký iný, taký krásny názov, takže zvykol som si, žil som v Čechách 5 rokov a bolo to super. Ty se v 18 letech se vydal do Spojených států za moře. Mladý kluk, bez peněz, bez angličtiny, bez rodičů a rovnou na studia do Kalifornie. Jak to tak jako přijde, že takhle se sebereš a z toho Pezinku odletíš bez všeho do Ameriky? Vieš čo, dobrá otázka, keď sa tak spätne na to pozerám, tak ako normálne až nechápem, že som mal gule to spraviť, ale ja som vtedy mal veľký sen a mne to Slovensko už prišlo také trošku malé. A ja som vedel, že ak ten sen chcem dosiahnuť, tak musím vystúpiť mimo komfortu. A teraz bola otázka, že ísť tou európskou cestou a niekam sa snažiť dostať mimo Slovenska do nejakej akadémii alebo niekde, alebo skúsiť ísť ešte o kúsok ďalej a ísť hrať medzi tú elitu. A ja som vtedy vlastne v tých 18 som považoval elitu ako univerzitný basketbal prvodivízny v Amerike, odkiaľ v podstate chalani sú draftovaní do NBA. A zároveň tým, že moji rodiči ako keby apelovali aj na to, že najprv štúdium, až potom šport, tak mne to dávalo jasný zmysel, že dobre, pôjdem do Ameriky, kde budem študovať vysokú školu, zároveň budem za ňu hrať basket, lebo však tam je to prepojené s študentom, atletom a na základe toho športu vám dajú štipendium. Takže prvé 2 roky som bol na malej škole, tam som to štipendium ešte nemal a vypracoval som sa medzi top hráčov v rámci školy, štátu a dokonca aj celej Ameriky a už potom to štipendium mi prišlo z rôznych škôl a už to bolo len na mne si vybrať, že ktorú školu. A tým, že som bol prvé 2 roky už v Kalifornii,
a to slniečko je tam strašne krásne, žiadna zima, tak a mal som tam už aj nejaké zázemie v rámci amerických priateľov, až takých, by som povedal, že skoro rodinných známych, tak chcel som ostať v Kalifornii a práve som si vybral tú školu pri Los Angeles a doštudoval som ako keby, že 4-ročného bakalára. Já jsem to přečetl jako Irvine, přečetl jsem to dobře, nebo? Jasně, Irvine, jakože... To je takový to slovo, který nikdy nevíš, jak se Presne čte, tak, áno. protože jsou tam písmena, které se můžou číst ledas jak. Bakaláře. A v jakém oboru? To mě zajímá, protože chápu, že to bylo teda řádný studium. Nebylo to takový to, že zhrál a někam jako chodil si pro razítka, jak se říká, pro zápočty. Co si studoval? Mňa vždycky fascinovali humánne vedy. Keď som tam prišiel, tak trošku som mal problém, že nie všetky kredity z tej predchádzajúcej školy sa mi preniesli, takže úplne to, čo som chcel, medzinárodné vzťahy, to mi nevyšlo. A potom som ako keby pričuchol nejaká sociológia, filozofia, politológia a tieto vedy ma ako keby, že najviac zaujali od Freuda, Younga a tá spoločnosť, to ma veľmi fascinovalo, tým, že vlastne ten športovec v kolektívnom športe musí fungovať v rámci nejakej spoločnosti a tá chemia tam musí byť. Takže ako keby som sa rozhodol, že pôjdem a spravím si, teda dostal som bakalára v rámci sociológie, tak, jasne. Ale mal som tam ako keby také tie čo bola tá filozofia, politológia, trošku psychológie. Tak to je zajímavý. To jsme v podstatě studovali stejný obor. Freude, vždycky na tě dojde. Presne tak. No a teď se vrátíme trošku zase k tomu basketu. Takže hrál za tu školu a to tam hrál i v rámci nějakých amerických soutěží, nebo to bylo takové jako amatérské? No, to by som povedal, že amatérske to nebolo ani náhodou, akože už len to štipendium moje, to bolo $52,000, ktoré vlastne tá škola... Ročne, ktorá tá škola dala do môjho štipendia, takže mal som zaplatené od ubytovania školného až po všetky potreby, ale to bolo na základe toho, že som bol hráčom, bol som v tej 12, takže šport ako basketbal ako taký mal 12 štipendií a oni ich dávali 12 hráčom, takže ja som bol jeden z tých 12. A hrali sme najvyššiu tú prvú divíziu a hrali sme proti školám ako Texas, ktorí boli rankovaní číslo 2 v celej Amerike a prišli sme tam a tá hala ich bola 13 000, ako dostali sme asi že o 40 bodov, ale bol to neskutočný zážitok a hral som proti školám ako UCLA, Texas, hrali sme proti veľmi kvalitným školám, odkiaľ sa chodí do NBA. Tá moja škola bola plus minus taký, že mid-level, taký niekde stredný. Tiež boli draftovaní v minulosti hráči z mojej školy, ale ja som si primárne vyberal školu, že kde ako ja, Európan, mám aj možnosť, že budem reálne hrávať, namiesto fakt, že top školy a budem tam na lavičke sedieť. Takže bolo to veľmi kvalitný basketbal na vysokej úrovni a hral som proti veľa hráčom, ktorí boli v NBA a dokonca sú ešte dneska v NBA. A jak dlouho jsi tam byl? 4 roky som bol v Kalifornii a 2 roky som bol na tej UC Irvine. Tak a potom? Návrat do Evropy? A potom vlastne, že to štipendium je vlastne iba na 4 roky, takže ja som ani nemal moc na výber, že ostať a doštudovať nejaký titul alebo PhD, lebo to už by išlo z vlastného vrecka, na to som bohužiaľ ani ja, ani moji rodičia nemali. Tak na to sa tam zadlužujú na celý život, že, ti studenti? Presne tak, takže ja som aj vedel, že tá moja hra je skôr prispôsobená tomu európskemu štýlu, moja mentalita bola čisto európska a chcel som proste ísť naspäť do Európy. Ako tá Amerika bola skvelá, Kalifornia bola skvelá, ale tam nebola žiadna možnosť ísť domov na Vianoce, tam nebola žiadna možnosť ničoho. To bolo, že 11 mesiacov v Kalifornii a potom som prišiel domov, 1 mesiac som doma, som v reprezentácii a potom zase naspäť. Takže už mi chýbala možno aj taká tá blízkosť toho, že ísť, že možno rodičia by prišli niekam do Európy na ten zápas sa pozrieť, alebo že môžem ísť na pár dní domov na Vianoce. Rozumím, je to hodně daleko prostě. Takže teď jenom takovej střih v tom čase. V kolika letech si skočil do letadla a vrátil se zpátky? Teda do našej strednej Európy. No v 18, plus minus 18-19 a vrátil som sa, keď som už mal 23. Takže po 5 letech vlastně. 4 roky určite, akože jasne. A to se stalo rovnou profesionálním sportovcem a
skočil rovnou do basketu? Ja som veľmi vďačný za to, lebo je teraz napríklad taký ten 18-ročný chalan, ktorý vyštuduje strednú školu, ako napríklad v našich končatinách Slovensko, Česko, tak je to veľmi ťažké sklbiť štúdium na vysokej škole a šport, lebo ten šport si vyžaduje, áno, tie dvojfázové tréningy, treba tomu obetovať veľa času, ale tá škola ako keby není prispôsobená a neberie ohľady na toto. Takže je to veľmi ťažké. V Amerike bolo super, že napríklad ja som dostal tréningový plán a na základe toho tréningového plánu ja som si mohol ako prvý rozvrhnúť medzi tie okná ako tú školu. A dobre, nedostávali sme zadarmo razítka, to ani omylom, ale boli profesori, ktorí tomu chápali a keď som proste niekde bol v Texase a bol som 3 dní preč a piatok bola veľká skúška, tak mi dali náhradný termín. Niektorí profesori proste povedali, že bohužiaľ to je tvoj problém, Pavol, a ty s tým dealuješ. Neprídeš na skúšku, je to 0. Ale väčšinou tí profesori to chápali, takže dávali nám akože náhradné termíny. Na Slovensku, v Česku predpokladám, že to je veľmi náročné a pre mňa to bola taká výhoda, že ja keď som sa vracal po univerzite, tak som mal ďalšie 4 vo vrecku, že som hral kvalitný basketbal. Už som nebol 18-ročný ustrachaný chlapec, už som prišiel z univerzity ako sebavedomý chalan so štúdiom vo Vačku, už som mal 23 rokov, fyzimónia bola už niekde úplne iná, čiže tá tranzícia medzi mužov bola veľmi, veľmi jednoduchá u mňa. A s tým, že v Amerike som bol zvyknutý trénovať proste, že 3,5 hodinové tréningy sme mávali, ako to bolo na pravidelnom ako keby repertoáre, tak prišiel som do Európy a že tréning 1,5, 2, to bolo že easy peasy, takže pre mňa tá tranzícia bola veľmi jednoduchá. Ještě se tě zeptám, Pavol, jak vypadá takový dvoufázový trénink sportovce, když je v tom plném zápřahu? Ranné tréningy sú väčšinou fokusované na taký skill work alebo development, akože veľa sa drillovalo, veľa sa strieľavalo tie ranné tréningy, večerné tréningy sú skôr na tie systémy obrané, útočné, veľa sa hrávalo. Ako toto je taký ten koncept asi najstereotypickejší, čo som prešiel za tých 12 rokov, tak plus minus to bolo rovnaké. A je to taký proste kolotoč. Streda zápas, sobota zápas. Takže pondelok sú 2 tréningy, útorok ráno bývajú 2, alebo rány býva dobrovoľný, streda proste je zápas, štvrtok je 1 regeneračný tréning, piatok sú 2 tréningy, sobotu je znovu zápas a dostanete nedeľu, že zregenerujte, máte deň voľno. Takže to je masakr. A takto to proste ťaháte 10 mesiacov, 12 rokov v kuse. A s tým, že vlastne ja som bol profesionál aj mimo ihriska, tým, že u mňa neexistovalo leto, u mňa neexistovalo, že koniec sezóny a teraz 2 mesiace vypnem a pôjdem na dovolenke, nebudem robiť nič. U mňa to bolo, že týždeň, 10 dní a už som naspäť v hale, už som naspäť s kondičným trénerom niekde na Antuke a pripravujem sa, pretože ja tvrdím, že ak človek úplne vypne, tak ono sa to nedá len tak proste, že bum a naspäť zapnúť. Ono ako stále musíte tie baterky nejak držať v tej hladine. Takže 12 rokov ja som ťahal taký ten kočovný život, cyklus športovca a bolo to náročnejšie, keď už teda prišli deti a už tá nedeľa už je zameraná nie na regeneráciu, ale treba sa venovať trošku rodine, takže tam už som začínal cítiť, že už ten čas a to všetko ma tlačí. A už potom vlastne deti sú staršie, potrebujú tiež mať otca, manželka potrebuje mať manžela, takže vlastne minulý rok už sa to tak nejak všetko zišlo, 35 rokov, v tom športe som dosiahol 90% toho, čo som chcel a bol ten čas posunúť sa niekam ďalej. Čili sa rozhodl, že ukončíš kariéru profesionálneho sportovce a odejdeš do biznisu. Chcel som odísť, vždycky som si hovoril, že odídem ešte vtedy, kedy po mne fanúšici nebudú hádzať odpadky. Nehovorím, že to bolo na vrchole, ale bolo to s takou cťou, že neodišiel som s tým, že by už ma nikto nechcel, alebo že by som tú výkonnosť nemal. Podľa mňa toto je problém, ktorý športovci si nevedia určiť, že kedy je dosť, kedy odísť. Kdy je ten čas? Presne tak. Mne sa to podarilo, som za to veľmi vďačný. A už som mal rozbehnutý biznis, už som to robil na 2 stoličkách a už som si musel jednoducho vybrať. A vybral som si, myslím, že veľmi správne. A tak to je určite rozumné, ale sú výjimky, že jo, takový Jarda Jágr, rozumíš? On je nesmrteľný Jarda. Nesmrteľný chlap. Ja už v mojom veku 35, dobre, Jarda možno nemá 2 malé deti, nemal také tie zodpovednosti, akože je v inej situácii,
ale aj tak je to klobúk dole, že, že človek dokáže ešte 40 plus produkovať akože stabilné a kvalitné výkony, to je ako veľký rešpekt. Vlastně ty jsi ukončoval tu svoji kariéru, jak jsem to četl, v té české lize, v tom Geosanu, v tom Kolíně. Je to tak? Ano. Což je vlastně tady kousek od Prahy. Jasně. Tak to nejseš ani tak moc zahraniční host, teda. Dělám si legraci. Nicméně ta tvoje dnešní profese, to je zajímavé, protože ty si těch uplynulých 30 let soutěžil s elitou, vítězil si v náročném sportovním prostředí, podával si vrcholové výkony, spolupracoval si s trenéry, s mentálními kouči. Je to něco, co se propsalo do té tvé současné kariéry? 100% všetko. Všechno. Takže to celý ten balík, který těch 30 let si dal v tom sportu, si takhle zavázal do mašliček a odnesl si to do toho podnikání. Čím se teda zabýváš v tom svém biznesu? Čemu se věnuješ? Aby som úplne že nadviazal, že zo začiatku, tak ja v športe sa nedá klamať. A čo tým myslím? Ako keď ráno sa zobudíte a nepôjdete na ten tréning, tak ten výkon na zápase bude tým ovplyvnený. To sa ukáže. Keď na ten tréning pôjdete, ale neodovzdáte tam tých 100%, budete sa stále flákať, tak sa to znovu na tom zápase sa ukáže. Ten váš výkon sa ukáže. Keď budete chodiť na tréning, ale aj sa snažíte odovzdať 100%, ale hlavu nebudete mať v pohode, neveríte si, máte obavy, tak znovu na tom zápase sa to ukáže. A to som pochopil, mne to povedal NBA tréner ešte v Amerike, ako on to hovoril, že there is nowhere to hide, že tam není miesto, kde sa dá schovať v športe. A je to pravda, že ten športovec, dobre, môžeme sa tu rozprávať o nejakej genetike, nejakých predispozíciách, ale všetko je to odmakaná práca. Aj ten Usain Bolt si to musel oddreť. Lebo tam v športe sa všetko merá a tie sekundy, tie body, tie bránky, tie loptičky ukážu, že či ste v tom prítomní, či tomu dávate všetko, alebo nie. A teraz tieto koncepty a princípy, ako pre mňa to bolo, že jasne, lebo som 28 rokov takto fungoval, takže aj v rámci toho biznisu, budovanie vlastného biznisu a pomáhanie ľuďom, som to bral ako úplne, že no-brainer. Ale teraz začal som teda najprv iba mentorovať športovcov, super, to je moja záľuba, to je moja vášeň. A potom, keď som prechádzal do toho biznis svetu, tak som zistil, že títo podnikatelia, CEO, riaditelia, oni vôbec nemajú zvládnuté tie základné koncepty, ktoré by sa mali diať. A to je, pokiaľ nemáte postavenú, či už teraz bavíme sa, že spánok a nejaké cvičenie a trošku, že zdravej stravy, ale toto sa snažíte šidiť, tak niekde sa to ukáže. Dobre, možno váš výkon není meraný na sekundy, ale ono si vás to dostihne. Akože nedá sa fungovať na hrane červenej zóny alebo v červenej zóne dlhodobo, lebo sa vypálite. A preto aj dnešná doba je doba vyhorených ľudí a proste ľudí, ktorí majú mentálne problémy alebo sú v chronickom strese, pretože oni si myslia, že niečo dokážu oklamať. V športe sa to oklamať nedá. Napríklad ďalší faktor je regenerácia. A to nie je iba fyzická regenerácia, to je primárne to mentálna regenerácia. Hej, že treba proste mať tú očistu, aby som mohol byť produktívny, kreatívny, aby som mohol podávať vrcholové výkony aj v tom biznise, tak na to treba mať nejaké koncepty a princípy zvládnuté. A posledné, tak jak športovec, ja presne viem na rozcvičke, že ktorý športovec alebo je daný tím je sebavedomý na základe toho body language, či si ten športovec alebo tým verí, či sú pripravení ísť do toho boja a bojovať o víťazstvo, alebo či nie sú. A teraz dobre, možno niekde v kancelárii dá sa schovať, že človek je na vedúcej pozícii, ale neverí si, ale ono sa to ukáže. Takže jak má ten človek nastavenú hlavu a jak produkuje ten výkon, toto všetko akože je behom 10 minút hneď sa vie prečítať. Mě zaujalo, jak jsi říkal, že když přijde ráno ten tým, tak rovnou vidíš z toho body language, kdo chce, kdo nechce. Poznáš to? No jasne, to je tak krásne vidieť za tie roky, ako sám som prešiel tými fázami, kedy som bol vo svojom životnom low, ako bol som fakt, mal som problémy, možno alebo s manželkou sme boli pohádaní, alebo bol som nevyspatý kvôli deťom a ja som, to sa nedá schovať.
akože športe sa to nedá schovať, ale už aj teraz, keď sa stretnete s ľuďmi, tak jedna vec je, že čo počujete vokálne, čo vám rozprávajú, a druhá vec je, že či reálne žijú ten život, či sa tak správajú, či tá energia vlastne ako keby nasleduje to, čo rozprávajú, a to sa dá veľmi jednoducho prečítať. Mm-hmm. Já jsem si tady poznačil pár takových hesel, který si mi napsal, že se tím zabýváš. To jsou mentální odolnost, nastavení mysli, mentalita sportovce, zlepšení výkonu, podávání stabilních výsledků. To jsou tvoje témata. Ono to vypadá tak jako jednoduše, že je to taková pyramida, je to jakoby schody, který postavíš, ale protože sám se v tomto oboru pohybuju, tak vím, že to není tak jednoduché. Je to přesně o tom, o čem si hovořil. Lidi jsou pod stresorama z těch externích vlivů. Jak pracuješ s tím člověkem, abys mu postavil tady ten řetěz těch argumentů a těch, řekněme, těch, nevím, jak to nazvat, těch parametrů toho prožívání, aby teda byl úspěšný. Když za tebe někdo přijde a řekne, já mám tohleto zadání, takhle to chci udělat. Jak s ním pracuješ? Ja som ešte možno rok alebo rok a pol dozadu sa snažil hneď ako tých ľudí koučovať a mentorovať na ten daný problém, ale potom som zistil, že oni vlastne nedodržujú tie základné princípy a koncepty. Ako dobre, že keď niekto príde a hovorí, že som v chronickom strese, mám toho veľa, neviem sa sústrediť, potrebujem mať lepšie výsledky, lebo na mňa tlačí šéf alebo niekto. Dobre, ja som sa ho snažil koučovať na tú danú tému. A potom som zistil, že on spáva 5,5 hodín a teraz, dobre, tak kvôli čomu ja ho vôbec koučujem na tú danú tému, keď on nedodržiava základný princíp tej regenerácie fyzickej a mentálnej. Takže začal som tých ľudí najprv nastavovať a možno to vyznie úplne hlúpo, ale učím ich ako spať. Mm-hmm. To je jedna vec. Čiže ja napríklad teraz už fungujem tak, že ja mám prvé stretnutie s tým klientom, mám 90-minútový assessment a ja presne si potrebujem vyhodnotiť na základe mojej databázy, s čím sa potýkali tí moji klienti za posledné 2-3 roky, aké sú tie základné nastavenia v rámci toho športového výkonu, tak ja si to s nimi prejdem a ja zistím hneď, že kde ich tá bota tlačí a vidím. A potom to ani není, že hneď koučujem, ale je to proste, že mentorujem a vysvetlím im, že čo sa deje, akože dneska možno 20 rokov dozadu to bolo také vúdu, že neverili sme, že však dá sa fungovať aj na 4-hodinovom spánku a dá sa túto oklamať toto a toto. Dneska sú za tým experimenty na profesionálnych športovcoch, sú za tým experimenty na obyčajných ľuďoch a je to proste odborná literatúra a sú to fakta. A takže už tie fakta sa nedajú ako keby že ignorovať, takže ja s tými ľuďmi ako keby začnem ich najprv nastavovať a keď sa nastavia a majú už tie správne základy vybudované a pochopia ich, tak potom ich začnem koučovať na tú mentálnu odolnosť, ako môžeš byť produktívnejší, čo sú tie tvoje kroky a to už je tá individuálna agenta, pretože niekto, kto nemá deti a je solo podnikateľ alebo podnikateľ bezdetný, ako asi nebude mať taký istý formulár alebo ten vzorec, ako to, čo riešim s človekom, ktorý má 3 deti. Pretože tiež mám 2 deti, takže chápem, že tá situácia je úplne iná, takže s každým individuálne ako keby toto riešim. A teď se bavíme o sportovcích, nebo i o biznismenech, nebo o komukoliv? Vždycky mám plus minus 2-3 športovcov. Teraz napríklad to budú mládežnícki reprezentanti, predpokladám, v minulosti to boli profi športovci alebo nejakí. A potom u mňa je to primárne, sa fokusujem práve na ten biznis. Takže sú to podnikatelia, sú to malí CEOs, sú to solo podnikatelia. Čili lidi, kteří potřebují vylepšit nějaký svůj, řekněme, psychologický profil, aby byli lepší v tom výkonu, protože ten slabý výkon je, nebo zhoršený výkon je odrazem de facto špatného životního nastavení, životního stylu. Tak nějak to čtu. Je to tak správne. Je to tak, ale keď sa nad tým zamyslíme, tak v podstate taký ten podnikateľ, keď si zlepší fungovanie, keď bude efektívnejší a nebude sa možno až tak strašne zaoberať strachmi, obavami a nebude stále preťažený, tak to znamená, že sa mu vráti možno do života 1 hodina denne. Mám aj takých klientov, ktorým sme vrátili 1 hodinu do života denne. A z tých 24 hodín zrazu mať hodinu navyše je super. U niektorých podnikateľov vidím, že sa to pretavilo, že majú dvojnásobné príjmy. Pretože zrazu nepotrebujú robiť možno 10 hodín, robia 8 hodín, ale sú efektívni. Vedia limitovať distrakcie, vedia sa fokusovať.
prestávajú do takej veľkej miery prokrastinovať nad tými vecami a to sú proste jednoduché princípy, ktoré môže robiť každý a dobre, poviem úplne taký príklad ešte z minulosti. Nejaký finančný manažér má zatelefonovať 10-krát denne. Toto je metrická vec, ktorú vieme si odkontrolovať piatok. Mal si 50 telefonátov alebo nemal. Dobre, on pri treťom telefonáte, kde ten zákazník na druhej linky ho odmietne a teraz prídu obavy, príde strach a už tých zvyšných 7 telefonátov ani nezvihne. Ďalší deň, dobre, môže ich spraviť, ale už je 7 telefonátov pozadu. Teraz ide o to, že keby bol nastavený na to víťazstvo, keby proste si veril, keby sa nenechal tým ovplyvniť, tak zavolá nie 10, ale 12 a takže tam už vlastne ide to aj do tých financií, je to do tej efektivity. A toto bol len taký príklad, ktorý ma teraz napadol samozrejme. A je velice zajímavé, já jsem mezi tím velice jednoduše spočítal, že hodina denně, kterou ti někdo takhle dá zpátky do toho oběhu, tak je 365 hodin v roce a to už, ta hodina denně vypadá málo, jo. A když to hodíš do té masy, tak 365 hodin to už jsou vlastně 2 týdny, že? To už jako není málo, který asi strávíš třeba nějak relaxačně nebo v nějaký pohodě. Dá se teda říct, že tím zlepšením té psychické konzistence se těm lidem zvyšuje výkon. Určite áno. Což pro biznismeny a pro podnikatele je vítaná věc. 100%. A však aj v športe je to, že čím lepšia regenerácia, tak tým lepší výkon. Takže ani toto sa nedá moc oklamať. Už tá hodina, či to bude v rámci regenerácie, či to bude len hranie s deťmi. Alebo spánek, tak to je proste... Keby som si mohol ísť kúpiť niekam hodinu denne, tak ako niekto stojí čokoľvek, tak ako tú hodinu denne si chcem kúpiť. Rozumím. Jenom taková off-topic otázka, kolik by měl člověk denně spát? Tak podle tvého. 7,5 až 8 hodin. To je docela hodně. To jo, protože dneska se tolik nespí, že? Se chodí jako spát docela pozdě a lidi stávají brzo ráno. Jak jsi říkal, že se dá fungovat na těch 4-hodinových spáncích. Hodně lidí to dělá. No, ale keď sa pozrieme spätne, tak tie 80. roky, ak sa píšili tí 4-hodinoví americkí manažéri a Wall Street makléri, tak dobre, áno, boli možno na 5 kávach, bol za tým možno nejaký doping a jedno s druhým a vtedy sa píšili tým, že jak málo spánku a koľko stihnú, jak sú efektívni, ale už teraz je na to štúdia okolo ich 50-ky začali mať Alzheimera, začali mať srdcové príhody, začali mať straty pamäte a to je to, že ten spánok sa nedá oklamať. To telo si potrebuje zregenerovať fyzickú schránku a potrebuje si ako keby očistiť aj tú mentálnu, vyfiltrovať ten stres a uložiť si tie informácie. Takže Matthew Walker je ambasador spánku, skvelá kniha Why We Sleep, prečo spíme. Je tu ďalší profesor Andrew Huberman, ktorý má svoj podcast, skvelý. To sú proste profesori na celosvetovej úrovni, ktorí testujú profi športovcov, kolektívne športy, individuálne, obyčajných ľudí, manažérov a tam za tým sú už data. Takže keď dneska niekto hovorí, že je tu doba vyhorenosti a nadmerného stresu, tak proste oni tvrdia, ja som takisto zástancom, že je tu doba nespavosti. Ľudia proste majú málo spánku, majú nekvalitný spánok a vôbec nedodržujú základné princípy a preto majú na vyvýšený stres a nepodávajú výkon, aký by mohli. Takže človek hovorí, že na hrane svojich limitov, ja tvrdím, že funguje na 40% svojich kapacít. Tomu věřím, protože je prokázáno vědecky, že ve chvíli, kdy máš ten dlouhodobý výkon, tak on v té druhé fázi velmi výrazně upadá. Takže ty tak jako by nějak funguješ, ale jedeš třeba na 20%, což je k ničemu, že? To je ten zrakvený čas. Presne tak. Který si můžeš vrátit do života tím, že pracuješ efektivně po kratší dobu. Pavle, fuck upy. Aj. No to musí být, jako rozumíš, nemůžeš být jen tak dobrý. Nie, vôbec nie som dobrý, akože takisto som mal človek a mám svojich veľa fuck upov. Teraz dobre, z ktorého súdku začneme? Ten, ktorý máš nejradši. Tak ako športovec tam ani by som nepovedal, že fuck upy, tam tých pádov bolo neúnosne veľa.
Akože od fyzických po mentálne, po to, že boli chvíle, kedy som chcel radšej byť čašníkom a robiť 8-hodinovú smenu bez nejakých tlakov a bez toho, že niekto nám vyhrožuje, že keď nevyhráte ďalšie 2 zápasy, tak vám strhneme 30% z výplaty, až po to, že príde ďalší hráč na vaše miesto a teraz sa modlíte, že či vás vyhodia v strede sezóny alebo nevyhodia, hlavne keď nemáte garantovanú zmluvu. Takže ten basketbal není až taký šport ako futbal. Takže tí chalani tam, to nebolo nemali sme miliónové kontrakty, akože nebol som v Euroleague alebo v NBA, takže boli to krásne peniaze, ale prísť takto o príjem alebo v lete, že váš agent vám nepriniesie žiadny nový kontrakt na ďalšiu sezónu, tak bolo to niečo, s čím sme bojovali ako rodina už potom každý ako keby rok. Našťastie, alebo aj vďaka tomu, že som fakt bol profesionálom a už sa to o mne vedelo, že to leto budem niekde trénovať a budem pripravený, tak tie kontrakty mi stále chodili a podpisoval som na 2-3 roky vždycky. Už potom kvôli stabilite aj rodinej, ale toto bolo niečo, čo je bohužiaľ, že každý športovec aj mladý musí byť pripravený aj mentálne zažívať toto, že nie sú to len boje na ihrisku o tú pozíciu a o víťazstvo v tom zápase, ale sú to také tie zákulisné boje, o ktorých sa nehovorí, a to je, že môžete mať agenta a zistíte, že leto prešlo a v septembri vám nič nepriniesol a nemáte ísť kam hrať. Môžete pol sezóny hrať niekde na otvorenom kontrakte za pár peňazí. Slavoj Vyšehrad. Takže áno, alebo príde kríza, odpojí sa sponzor, takisto stalo sa mi to v kluboch, kedy v januári mali prísť dotácie z mesta, mal prísť sponzora, tie peniaze neprišli. A zrazu vám nepríde výplata 1 mesiac, 2., 3., 4. a teraz nemáte príjem 4 mesiace. A teraz, že čo? Ale ten výkon je furt stejný. No, výkon, bohužiaľ mentálne, už keď sa človek začne sústrediť viac na mimo športové aktivity, tak určite to nie je 100%. Ten klub očakáva od športovca, že bude 100%, ale neplatí ho. A teraz, jak ja mám sa sústrediť na zápas, keď idem do obchodu a teraz rozmýšľam, mám 2 malé deti, mám manželku, že či si vôbec môžem dovoliť spraviť nákup za 40 €, alebo radšej zoberiem len za 25, lebo ja neviem, že či tie peniaze kedy prídu, ako prídu, keď už 4 mesiace nechodia. Takže je to taká psychologická hra. Nepovedal by som, že sú to fuck up, je to proste realita. Šport, kultúra sú veľmi málo podporované. Vďaka pánu Bohu už v Čechách to funguje oveľa lepšie než na Slovensku. Preto som aj bol 5 rokov v Čechách. Takže toto by som asi tak plus minus povedal ako ten športový. Ten downside. A to je ale velice zajímavé, protože samozřejmě všichni lidi, tak to je takový normální, žijou v představě, že vrcholoví sportovci se topí v milionech, že jo? No jasně. A každý den přemýšlí, že když mají v Lambu nahulený popelník, tak si koupí nový auto. A to, co vykládáš, tak to není tak. Len hrské športovcom si myslím, že sa dokáže, sa podarí dostať medzi tú fakt, že dobre, už len keď sa stanete profi športovcom, tak už ste niekde 1% celej populácie, že vôbec vás platia za ten šport, za to, čo ste rozvíjali celé to detstvo. A ešte plus z toho športovca stať sa športovcom ako Federer, Cristiano Ronaldo, NBA hráči, že sú na svetovej úrovni, alebo teraz vaša tenistka, tak to je Wimbledon, presne tá Krejčíková, tak to je, že ešte z toho 1% 0,01%. A že ten športovec vôbec dokáže nahromadiť takú fúru peňazí alebo má šťastie na investície, že po tej kariére nemusia nič robiť, to je veľmi malé percento tých športovcov. Takže treba žiť s realitou a treba žiť v realite takej, že môže prísť jeden tréning, môže prísť jeden zápas a príde nečakaný okamih, zraníte sa a z dňa na deň sa vaše vzdušné zámky rozplynú. Protože mediálně je vidět jenom na ty promile, o kterých jsi teďka vymenoval, tak samozřejmě lidi mají tendenci teď to neřeknu, ke zevšeobecňování, tak? A mají pocit, že to tak u všech. A ty vlastně mluvíš o tom, že to tak není u všech a to mně přijde velice zajímavé to říct. A zaujala mě ta poslední věc, jak jsi říkal. Ano, se někde utrhneš nějaký vaz v koleni a je po kariéře. Hotovo, to je sekunda. No,
A to je hned, že jo? Niekde blbě šlápneš. A toto je presne ten mindset, ktorý si myslím, že je veľmi vzácny tých športovcov, ktorí si dokážu vybudovať, že vedia tomuto čeliť, a to je vlastne F1 drivery o tom rozprávajú, že oni vždycky, keď si sadajú do auta, tak vedia, že tam je nejaké percento, že môžu zomreť. Ale vedome si tam sadajú. A pokiaľ to percento je, že 20%, tak to sú ochotní s týmto percentom si tam sadnúť. Ak by to percento bolo viac, tak ne. Tak už nie. Nejde za to. Presne tak. Tak to je velice dobře nastavený, protože ten člověk to má úplně zvědomělé, s jakým rizikem, řekněme, smrti leze za ten volant. O rodině už jsi mluvil, máš 2 děti, ale tak jestli nám ještě prozradíš, jak staré a jaké pohlaví? Mám 2 dievčatá, jedna má 4, staršia má 7, sú úžasné. Tá 7-ročná už prerastla 10-ročných chlapcov, keďže je tak tatínek je vejška. Aj manželka je vysoká, takže zatiaľ basket, alebo teda tú košikovú, chodí so mnou na tréningy, akože keď ide a strieľa, tak dáva koše, ale nehovorí, že by ju to nejak bavilo. Chce robiť atletiku, to ju veľmi baví, jazdí na koňoch, takže podporujeme ju v tomto, lebo ja viem, že akýkoľvek šport ona si vyberie, tak ten šport ako keby rozvíja tých mladých ľudí. A tie kvality, ktoré ona nadobudne, tak sú na nezaplatenie. A tá druhá, 4-ročná, tak to je, tam môže niečo v basketbale, lebo ju keď zoberiem na ihrisko, tak ona z toho ihriska nechce odísť. A strieľa tam na ten kôš a strieľa. A potom hovorí, že tátik, prečo ja nedávam, a rozplače sa a loptu kopne preč a spraví toto a proste je nadurdená, ale zrazu za pol minútu sa obzrie a znovu ide za loptu a znovu strieľa. Takže niečo tam je, že čo ju proste hná za tým a chce tam strieľať. Tak som zvedavý, že čo. A tak ty to ještě nějak potlačíš, jo, hezky. Na co střílíš 4letá holčička na basketbalovém hřišti? Protože ty koše jsou relativně vysoko, jsou i nějaký jako tam malý verze pro děti? Nebo? Sú aj malé verze pre deti, presne. A máme jedno hřiště v Pezinku a tam tie koše sú o dosť nižšie a tam chodí a strieľa, takže... Tam se dostane. Jasne. Super. Koníčky, zůstaly ti ještě nějaký koníčky? Pokud teda ten basket z toho vyloučíme, to není koníček, že jo? To je celoživotní agenda. Vieš čo, ostalo mi športovanie a veľa chalanov si robilo srandu, lebo taký ten klasický prípad je, že športovec prestane byť aktívnym profi športovcom a hneď naberie 30 kg, lebo však ty si to robil len kvôli tomu, že ti za to platili. U mňa to bolo niečom inom. Ja som proste tie leta som trávil na tom ihrisku, alebo som drel na sebe. Áno, bolo to kvôli tomu, že som vedel, že to musím robiť, ale mne to nevadilo. Ja napríklad teraz, ja to potrebujem v rámci psychohygieny napríklad ísť behať na bicykel alebo fitko, alebo doma klikovať, že starať sa o tela. Dobre, jednak je, že moje telo by sa asi rozpadlo, že chrbát, kolena, všetko, ale druhá vec je, že ja v tom mám fakt pôžitok. A keď som minulý rok skončil s basketom, tak ja hneď prvý cieľ bolo, že idem zabehnúť maratón. A to bolo, že wow, počkaj, však, ale ty si v živote nezabehol viac než 5 kilometrov v súvislosti. A to je 8-násobek. A ty teraz ideš ako 42, však, ale to je úplne niečo iné. Takže spravili sme si skupinu founderov, CEO, začali sme sa pripravovať, mali sme plán, potreboval som zhodiť nejakú tú svalovú hmotu, čo sa mi aj trošku podarilo, ale stále som vysoký, ťažký slon. Ale v apríli alebo v dubnu teda som dal vo Viedni svoj prvý maratón, ako skoro som tam asi umrel, ale... Celej, nebolo to štart, finish sme bežali, ako bolo to tempo, že 6:30, nebolo to žiadne, že pod 3 hodiny, ale zabehol som, skvelá skúsenosť a rysujú sa mi už ďalšie ciele v rámci možno triatlonu a postupne sa snažím pretransformovať, ale u mňa je to, ten šport sa mi tak dostal do krvi, je to proste súčasť môjho DNA, že ten športovec ostanem navždy. Ako bude to vždycky nejaký iný šport, ale mňa to baví, mňa to náplňa, potrebujem cítiť taký ten pocit víťazstva a toto je niečo, čo ma definuje, si myslím. No to je super, no. Tak po 80 se přijdeš na šachy. Neřesti. Máš nějaké neřesti? Povídej. To je u nás tady v tomto pořadu povinná otázka, na to se diváci těší úplně nejvíc vždycky.
No dobré, akože ja vôbec nepijem, akože celú kariéru som ani nepil. To je ale veľká neřest. Ale teraz dobre, podľa mňa, a poviem to z takého opačného súdku, že som vždycky, a na toto som není hrdý, lebo viem, že je to v podstate, tak jak ten profesionalizmus je super mať, tak mne sa to stalo ako keby takým démonom. A čo tým myslím je, že bol som vždycky prepnutý, manželka mi to dávala strašne veľa na oči, my sme chceli ísť niekam von, tak ja proste ráno mám tréning, nejdem, hej, takže dobre. Alebo sme niekde vonku a automaticky taký ten tik hodinky, že už je 10 hodín, musím ísť domov spať a stiahnem s tým celú rodinu, takže za toto som vôbec není hrdý, keď sa teraz pozerám z minulosti. Bola nejaká svadba, išiel som nič, o 8 idem domov, lebo mám zápas, tréning. A nevedel som sa nikdy tak akože úplne uvoľniť, tak spontánne fungovať. A pochopil som, že je to niečo, čo ma kontroluje, že stále si sledovať čas, tréningy. Veľa sa zmenilo, keď už som není profi športovec, že necítim tam taký ten podvedomý hlas, že musíš, takže ale bol som úplne až prepnutý v tomto podľa mňa. Ale zase na druhej strane, ja si myslím, že tí športovci, ktorí dosahujú tie veľké výsledky, majú takého podobného démona tiež v hlave. Je to niečo, s čím teraz bojujem, pracujem na tom, aby som bol taký viacej neprofesionálny a začal si možno viacej užívať ten život bez toho, že sa sústredím fakt na ten výsledok a na tie víťazstva. Ja myslím, že to byl úplně krásná tečka na závěr, jak jsi to popsal, jak vlastně ten démon tě pořád tlačil a teď se snažíš ho někam od sebe zahnat, takže letos už plánuješ strávit s rodinou léto a dovolenou bez toho, abys neustále koukal na hodinky, že máš zajtra zápas. Tak, už sme strávili, veľa vecí sa zlepšilo, najlepšie si tie hodinky ani nebrať. Ako ten čas s rodinou trávim vždycky pravidelne počas kariéry, akože to mi nabíja baterky a tie moje malé deti. Ale čo sa týka tých cieľov, snažím sa byť menej cieľavedomý v rámci toho, že či sa dosiahne o mesiac alebo o rok, ono je to v podstate jedno. Pavol, přeju ti, aby ti to vyšlo. Ďakujem krásne. Jsme na konci, čas našeho rozhovoru vypršel, dnes si s námi povídal Pavol Lošonský, sportovec, muž, který říká, žijem tak, ako som si vysníval. Pavol, ja ti moc krát děkuji za rozhovor, že jsi přišel. Ďakujem krásne za tento pekný podcast. Pěkné léto a ahoj. Tebe tiež, ahoj. Dámy a pánové, podcast Young Schoolers můžete odebírat na všech podcastových aplikacích. Pokud máte pocit, že pro mě máte příběh, který by byl zajímavý, ozvěte se mi, rád se s vámi spojím. Děkuji a těším se na viděnou u dalších dílů. Thank you.